Pracovníci zhotoviteľa, ale aj správy ciest Žilinského samosprávneho kraja opravujú najkritickejšie úseky na ceste cez obec Oravská Lesná. V najchladnejšej obci Slovenska je cesta v nevyhovujúcom stave, na nespevnených úsekoch sa začali tvoriť jamy, ktoré trápia vodičov. Ľudia vyjadrili svoju nespokojnosť a pripravovali aj hromadnú žalobu. Župa začala konať a kompetentní sa dohodli na dočasnom riešení, aby bola cesta pre vodičov prejazdná do začatia asfaltovania. Zástupcovia Žilinského samosprávneho kraja na čele so župankou Erikou Jurinovou, zástupcovia zhotoviteľa a správy ciest Žilinského samosprávneho kraja, ako aj samosprávy, sa stretli na kontrolnom dni, kde zhodnotili situáciu. Bavili sme sa aj o tom, že či by sa to mohlo už teraz, keď je dobre počasie. Technické podmienky naozaj hovoria, môžeme to urobiť, ale tá záruka je možno maximálne na 4 roky. Takže tam si treba tú hodnotu za peniaze naozaj dobre premyslieť, že čo chceme. Či chceme aktuálne len na krátky čas niečo vyriešiť, alebo či chceme dlhodobé riešenie. Tak v tomto prípade som dala za pravdu cestárom alebo aj tým zhotoviteľom, že poďme riešiť akutné veci a od jary nech sa urobí poriadna výspravka cesty. A čo sa týka tej dopravnej situácie v našej obci, je skutočne mimoriadne náročná. Najmä pre vodičov, ktorí prechádzajú v našu obcov prakticky dennodenne a dochádzajú za prácou, prípadne teda podľa toho, že kde bývajú, tak do svojich domov. Ja som ako zástupca obyvateľov upozorňoval už od začiatku zimy na to, že tento stav je vážny, treba ho riešiť. A žiaľ Bohu, to dospelo až do toho štádia, že skutočne musela tá cesta byť až natoľko zničená a natoľko znehodnotená, že sme už nemohli nejakým spôsobom byť ticho a nemohli sme jednoducho to nekomentovať. A preto sa aj veľká skupina obyvateľov, a nielen z Oravskej Lesnej, ale vôbec zo všeobecnosti z Oravy dala dokopy, aby upozornila na to, že už nechcú ďalej tolerovať to, že sa tá cesta ostáva akoby nepovšimnutá a chcú nejaké riešenie. To riešenie samozrejme z technického hľadiska nie je jednoduché, pretože tu zima objektívne je. Je tam podlože, ktoré je navahnuté a za takýchto podmienok nejaké trváce alebo nejaké naozaj technicky dobré riešenie nie je možné nájsť. Na druhej strane sme povinní obyvateľom zabezpečiť aspoň zmiernenie tej situácie a ja som rád, že dnes sa aj kompetentní stretli tu v Oravskej Lesnej a hľadali to riešenie. Na kritickom úseku, ktorý je dlhý vyše 7 kilometrov, nestihol zhotoviteľ spoločnosť Cesty SK pre nízke teploty vyfrezovaný úsek pokryť asfaltovým kobercom. Nakoľko stavenisko kvôli predĺženému verejnému obstarávaniu prebrali až v októbri minulého roku, stavebné práce museli pre nevhodné klimatické podmienky pozastaviť. Oslabením vrchného krytu vozovky od frezovaním však vznikli jamy. Na kontrolnom dni sa všetci kompetentní dohodli na oprave najkritickejších úsekov. Diery upravia horúcim asfaltom. Náklady na opravu bude financovať zhotoviteľ. V tomto úseku bude naďalej platiť dopravné obmedzenie a znížená rýchlosť. Dospeli sme dnes k riešeniu jediným možnému, ak chceme použiť teplé zmesy na vysprávky, tak použijeme stroj Bagela na recyklovaný materiál, lebo ak by sme išli do studených zmesí, by to bolo finančne náročné a nemalo by to asi ten účinok na takom veľkom rozsahu. Ide tu zhruba o 300 metrov najhoršie úseku tu na začiatku dediny a ešte jeden taký menší úsek je dole, čiže dokopy je to do 500 metrov. Prakticky sme sa dohodli, že najväčšie problémy spôsobuje ten štrk, ktorým my vyplňame tie diery, ktorý, keď sa tam dostane voda, sa vyplaví a vlastne spôsobuje ešte väčšie nerovnosti, ako by na normálnej vozovke boli. Čiže dohodli sme sa, že tú vozovku vyčistíme a diery riadne vyplatáme. Po skončení dočasných oprav by sa dopravná situácia v Oravskej Lesnej mala zlepšiť. Rekonštrukciu cesty 2/520 financuje župa z eurofondov. Hotová by mala byť do konca mája 2018. Z Oravskej Lesnej pre televíziu Oravia Monika Huráková.